Super. Zeleň. Ika. Ja chcem žalúd. A ja chcem žalúd. Tak ti dám gule. Ja mi gule. Gula. Ani také nebudú. Čo si dobrá? Strich. Ich už strich. A hodne. Tady mala by som skončiť. Ideme, kedy hráš, ak si skončila. Skončila? Nie. Asi si neuvedomuje. Teraz idem ja. Môžem toto urobiť. Jasné. Zeleň, na všetko dole. Aj na dole, ideš všetko, že? Nie. Nie. Na dolníka Ide nejde. na dolníka všetko? Počkaj, dobrá. No ale áno. Ale ja to tak poznám, že na dolníka ide všetko. To len táto je primitívna. Nechce prehrať, lebo už vie, že prehrá. Nie, veď na to... Alena ma prezvonila. A som vedela, že ty nech ma prezvoní, keď je zle s Dankou. Už ty skovala dvakrát. Hej. Goodbye. Jo, bye, Mala také pekné karty. Goodbye. Ach, tie moje nohy. Drevenie. Dole, hrá sa ďalej, teraz ona má už iba 4 karty, aby 5 po 5. Pojďme sa. Ja som si sedela na cigaretách. Áno, akože ma ja nahrávam, uvedomuješ sa. A čo? Áno, a čo? A kam to chceš dať, moja? Ha? Na YouTube. A čo? Nedáš to tam. Myslíš? Ja nemyslím, ja viem. To ani by som nepovedal. To je detail. To je jaká póza, óóó. Idú sa trikom. Marsky dlhé. Propagácia. Za toto ťa zadrú. Takou miešanke. A uzlomené. Haló. Hej. Neviem, mám tam 3. 3? Normálny pokerový profík, ty kokot, mohla by si ísť do Las Vegas. Však. To je reálne. Vegas. Aj, to máš možné. K tej svojej opisy. Aj druhá ti dám takú opisu. Ty si ho strál na môj postel. Každý postupne na svoje. Na mojej posteli, treba, no. Čo je? Ja mám nohy pri hlave. Voní, voní. Fuj, jak to mi zobrala. Nie, to tak. Nie, nie, nevíš, čo Tak akože aj ja som tu, A ty akože. počula noci. Nevadí. Už to cítiš. Mala dať ti dá. Ty čo robíš? To je jaký idiot. A teraz si má, tam sa to ličí. Andula, vyťahni jednu. Vyťahni jednu. Vieš, že som ja otočila. No to sú aké pozy. Hráme. Vyťahla si jej už jedno. Áno. Anka hraje a vyťahni jej. Už mi A ty počkaj ešte 10 sekúnd. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.